Ako ti môže prísť tak zle, keď vidíš krv? Neviem prečo, ale nemôžem si pomôcť. Keď vidím niekoho krvácať, hrozne ma to rozruší. Cítiš sa už lepšie? Áno. Prestaň si robiť starosti. Prešlo to. Naozaj. Dobre, tak ja zasa pôjdem. Ideme s Noemi na obed. Dieťa, čo keby si povedala Noemi, aby prišla? Možno sa tvoj otec a Mauricio tiež prídu najesť. Nie, ďakujem. Bolí ma, keď ťa počujem o otcovi takto hovoriť. Je môj otec, pretože mám jeho krv, ale nič viac. Jeho porozumenie a lásku som nikdy necítila. Dieťa, on ťa miluje. To je ale láska. Ja som tu, mami, kvôli tebe. Pretože inak by som už z tohto domu dávno odišla.